Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás z ďalšieho testu sezóny 2020. Tentoraz sa budeme venovať veľmi úspešnému, veľmi predajne úspešnému skútru, aj keď musím hneď obratom dodať, že ten jeho predajný úspech na našom trhu nie je taký významný. Tým hlavným dôvodom je asi cena, pretože práve tento skúter má dokonca z vlastnej domácej stajne veľmi silného konkurenta, ktorého určite všetci poznáte. Budem hovoriť o skútri Honda SH125, ktorý bol pre sezónu 2020 hodne prekopaný. SH-čko je typickým predstaviteľom mestského skútra, kde hlavná priorita je nízka hmotnosť, štíhla konštrukcia, vynikajúca jednoduchá ovládateľnosť a agilita a dobré pohodlie aj na menej kvalitných cestách, takže disponuje väčšími kolesami. Tieto skútre nie sú z kategórie maxi skútrov, jednoducho sú prispôsobené a postavené na každodenné využitie a rýchle a jednoduché sa prepletanie v hustej mestskej premávke a v mestskej džungli. Motor nového SH-čka je kompletne prepracovaný, tým hlavným cieľom bolo splnenie prísnej emisnej normy Euro 5. Kvôli tomu motor prešiel viacerými zmenami, zmenilo sa napríklad, zväčšilo sa vŕtanie, to je aj z toho dôvodu, aby do hlavy sa vošli 4 ventily, takže oproti predchodcovi dvojventilovej technike má 2020-ka už štvorventilovú techniku. Samozrejme s tým je spojená aj zmena výkonových parametrov, tie sú nielenže vyššie, ale dosahujú aj pri nižších otáčkach, takže teraz 9,6 kW, 13 koní a pri 8250 otáčkach a krútiaci moment 12 Nm. Zároveň tento motor prináša aj ďalšiu novinku a to je elektronický systém v podobe trakčnej kontroly. Spolu s lepším výkonom ide ruka v ruke aj mierne lepšia spotreba. Zasa o nejako to deci 2 je nové hzačko na tom lepšie. Vďači tomu aj už známemu systému Start-Stop. Ten je u Hondy veľmi dobre spravený vďaka integrácii štartera a alternátora do jednej jednotky, takže ten Start-Stop systém funguje veľmi dobre a hladko a veľmi rýchlo. Vlastne rozbieha motor a rozbieha sa z križovatky. Táto funkcia sa dá samozrejme vypnúť. Prepracovaný bol aj rám nového SH-čka. Hlavné zmeny sa udiali vzadu v podsedlovom ráme, vďaka čomu sa zlepšil trochu komfort a samozrejme vďaka tomu sa zväčšil aj odkladací priestor pod sedadlom. Tento priestor inak dnes obsahuje už aj USB nabíjačku, čiže USB konektor na dobitie telefónu. Prepracované bolo aj zavesenie zadného kolesa. Sú tu zdvojené tlmiče s nastaviteľným predpätím, ktoré zvyšujú komfort. SH-čko už tradične jazdí na 16-palcových kolesách. Vzadu je to 120-ka, vpredu je to 100-ka a v sérii je SH-čko obuté do veľmi dobrých pneumatik Michelin City Grip. Ako som už spomínal, SH-čko je dodávané s bezkľúčovým štartom. Vlastne stačí mať pri sebe tento ovládač. Má aj funkciu vyhľadávania skútra na parkovisku, takže rozsvietia sa smerovky. Tento kľúč stačí mať pri sebe vo vrecku a samotné ovládanie potom vyzerá podobne, ako sme už na iných modeloch videli. Stlačením sa odistí, v tejto polohe je možné týmito tlačidkami otvárať či už priestor pod sedadlom alebo krytku na tankovanie. No a v tejto polohe je už možné potom skúter naštartovať. Samozrejmosťou je aj zámok riadenia. Sedlo je pomerne rozmerné, pohodlné a veľkorysé aj pre jazdu so spolujazdcom. Samotný spolujazdec má k dispozícii takéto veľké stupačky, ktoré inak pri jazde solo nezavádzajú a nevyčnievajú spodorysu skútra, čo je fajn. Môžeme sa pozrieť aj pod sedadlo. Priestor pod sedadlom je väčší ako u predchodcu, má teraz 28 litrov. A vlastne skladá sa z takýchto dvoch častí. V tejto prednej časti bez problémov je možné vlastne uložiť a odniesť aj jednu prilbu. No a novinkou je aj USB nabíjačka, ktorá sa tu nachádza. Má takúto jednoduchú gumennú a zároveň magnetickú záslepku, takže sa to pomerne dobre ovláda a umožňuje dobiť si mobilný telefón. Nové SH-čko sa dodáva v podstate v troch prevedeniach, ako štandardná verzia bez doplnkov, potom verzia s klasickým horným kufrom, ktorý sa ovláda kľúčom a potom je možné si zakúpiť aj kufor, zadný kufor top box, ktorý sa ovláda elektronicky, takže funguje takisto bezkľúčovo a takto elektronicky sa odomyká aj zamyká. Tento bezkľúčový kufor máme aj na tomto testovanom kuse, tak vlastne
Tu môžeme vidieť zo spodu malé nenápadné tlačidlo, podobné ako na Goldwingu, s ktorým je možné samozrejme otvoriť kufor. Do zadného kufra sa bez problémov zmestí aj integrálna helma, inak má takýto tvar. Táto zámková časť zaberá pomerne dosť miesta. Samotný kufor má taký kvapkovitý tvar. Prilba na výšku tam ale vojde bez problémov. Pokiaľ ide o osvetlenie, tak už viac menej štandardom je full LED osvetlenie celého skútra. SH-čko má teraz hlavný svetlomet tuto v dolnej časti a má pomerne agresívne tvary. Nová je aj full LED prístrojovka, je takáto s bielými číslami na čiernom pozadí, ako poznáme z iných modelov Honda. Je fajn, že teraz sa dá ovládať vlastne týmito tlačítkami priamo z riadidiel. Má štandardne dva tripy, má vlastne tú trakčnú kontrolu, ktorá sa dá vypnúť a má potom tie základné údaje, celkové kilometre, spotrebu priemernú, ako aj okamžitú, a je vidno celý čas vlastne aj napätie na batérii a hodinky, takže základné veci. Všetky potrebné kontrolky sú potom veľmi prehľadne tu nás združené okolo samotného LCD displeja a tu nás sa potom nachádza tlačidlo, ktorým sa dá vypnúť start-stop systém. No a ako sa teda s novým SH-čkom jazdí po našich mestách? Jazdil som v Bratislave, jazdil som po okolí, vybehol som aj mimo mesta. V prvom rade SH-čko veľmi dobrý, dobre ovládateľný a ľahký skúter. Tá hmotnosť je 133,9 kg, takže vidíte, že sa s ním manipuluje naozaj jednoducho. Okrem teda štandardného bočného stojanu je tu aj hlavný stojan. Skúter na ňo ide naozaj veľmi ľahučko. Je to štihlý skúter, ktorý sa v meste veľmi dobre prepletá tou hustejšou premávkou a nebudete mať problém sa s ním dostať dopredu na semaforoch, pokiaľ tam bude čo len trošku miesta. Môžem ho aj naštartovať, ale považujem to za trochu zbytočné, pretože ten zvuk je naozaj tichučký. Ani neviem, či ho budete vlastne počuť. Čo sa týka tej funkcie start-stop, je to vec, na ktorú keď si zvyknete, tak si myslím, že to funguje vcelku fajn. Vďaka tej integrácii toho štartera a alternátora je to veľmi hladký ten samotný rozbeh a štart, takže ak na to človek nie je zvyknutý, tak v počiatku je nervózny, prečo mu to zdochyňa na tých svetlách. Ale keď si zvykne, tak vlastne stačí pootočiť plynom a to zrýchlenie je takmer identické, či už to štartuje, alebo ten motor bol naštartovaný predtým. Posed je pohodlný, priestoru na nohy je dostatok aj pre človeka vyššieho vzrastu. Ja mám tých 182 cm a ten skúter je ušitý na také európske rozmery. Ako si môžete všimnúť, kopu priestoru má aj spolujazdec. Ak si vyberiete kufor, tak spolujazdec má aj príjemnú opierku. Ďalšou výhodou je rovná podlaha, okrem toho, že sa dobre teda manipuluje s ním, tak je možné tam odniesť na takomto skútri nejakú batožinu, nejakú časť toho nákupu, niečo, čo sa nevojde pod sedadlo. Je to veľmi praktická záležitosť. Čo sa týka podvozku, je takisto veľmi dobrý. Je o triedu niekde úplne inde, ako majú, poviem rovno, tie entry-level skútre, tie lacnejšie. Tu je ten podvozok, skôr by som povedal, tvrdší. Na jednej strane dodáva veľmi dobrú istotu jazdy. Veľmi dobre sa s ním klopí, zatáča a jazdec vždycky vie, čo sa deje. Je to taký tvrdší, sportovejší podvozok. Na druhej strane skočiť s ním do nejakých tých fakt väčších nerovností v meste, tak je to proste cítiť. Čo sa týka brzd, tak tu na nie je veľmi čo riešiť. Fungujú vynikajúco a plne dostačujú na zabrzdenie tohto skútra. O brzdenie sa stará na vyššie dvojkanálový systém ABS, takže absolútne žiaden problém. Motor je oproti svojmu predchodcovi o čosi živší a s trošku nižšou spotrebou. Tá spotreba je udávaná niečo málo nad 2 litre, 2,2. Povedzme, ja som dnes jazdil, dá sa povedať, skôr, určite nie na spotrebu, ale skôr na hornej hranici výkonových možností toho skútra. Skúšal som maximálku, aj v meste som jazdil veľmi švižne a spotrebu mám priemernú 2,5 litra, čo je, si myslím, slušné. Stovka je bezproblémová, 110 sa rovnako dá ísť a to už sa blížime niekde k tomu údaju o maximálke. Vďaka tomu je to skúter, ktorý sa nestratí ani na nejakej tej diaľnici v meste, prípadne aj na nejakých presunoch mimo mesta, povedal by som, že hlavne na okreskách. Čo sa týka trakčnej kontroly, čo je novinka, osobne si myslím, že 125 skúter špeciálne nepotrebuje trakčnú kontrolu. Na druhej strane v nejakých tých fakt nepríjemných dažďových
podmienkach to môže niekomu pomôcť, keďže skútre sú určené nielen motorkárom, ale aj širokému spektru bežných jazdcov, ktorí doteraz jazdili len autá. Navyše sa na tomto dá jazdiť aj s bečkovým vodičákom. Tak tá trakčná kontrola ako nejaký ten bezpečnostný systém si myslím, že tu nemusí byť úplne na škodu. Nové SH-čko model 2020 veľmi pevne stavia na pevných základoch celej modelovej rady SH. Tá je známa tým, že sa dizajnuje v Taliansku a nakoniec sa tam aj vyrába a je to na nich aj vidieť. Je to skúter, ktorý je presne postavený na mieru tomu, aby dobre fungoval v mestskej džungle. Je ľahký, je kompaktný, je štíhly, je veľmi dobre ovládateľný, navyše je aj pomerne pohodlný aj pre dvoch a má všetky tie potrebné systémy ako start-stop, nízku spotrebu, slušný výkon a slušnú dynamiku. Ak hľadaš plne vybavený, kompaktný a dovolím si dodať, že aj športový skúter do mesta, tak SH-čko je určite jedna z možností, na ktoré by si sa mal bližšie pozrieť. V tomto balení, ktoré nie je nejako ťažké, nájdeš všetko to potrebné, čo dnešný skúter moderný potrebuje. Full LED osvetlenie pre tvoje pohodlie, bezkľúčový štart, pomerne slušný odkladací priestor, ako pod sedlom, tak prípadne v kufri. Pre tvoju bezpečnosť dvojkanálové ABS-ko a dokonca trakčnú kontrolu. Veľmi dobrý, svižný, výkonný a úsporný motor, ktorý ťa dovezie tam, kam potrebuješ. SH-čko je dobré ako do mesta, tak aj na dochádzanie do blízkeho okolia a na zábavnú jazdu aj po okreskách. To by bolo odo mňa všetko pre tento test. Ďakujem, že sledujete naše videá, ďakujem, že sledujete Motorrad.sk. Nezabudnite si zaškrtnúť odber nášho YouTube-ového kanálu, ak si tak ešte nespravili. No a ako tradične vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.